Vrátil. Nie, teraz neviem, čo spí. 20 je zatiaľ. Ondí má tuto. Tak musí na úvod, že koľko je pretekárov. Ešte je, ale No. ešte nie je uzavreté. Dobre, veď poriadne. Na nás Jaroslav. Pozvánka. Povedz mi číslo. 13. 13. Mám to 13. To si nechaj. Preto som vám hneď nedával tie lísty. 8.40 bude prvé trúbenie, krmenie a 8.45 sa potom chytá do 11.15, 2,5 hodinové kolo. 11.15, 5 minút samozrejme predtým budeme trúbiť. Končí prvé kolo, potom od 11.15 do 12.00 stýrka bude váženie, od 12.00 losovanie druhého kola a druhé kolo začne 13.40. Platí už štartovne, lebo traja to je ako... Deňku a také búrky bývajú večer, len tak plieska. Tak sú troška, bude sranda. Vieš čo, je preto vraj hovorím, ako keby si drnkal. Zobere prvú, tak striehol tam, neviem, a jednu potom zabilo auto. Hej, tam na ceste, ja som ju videl, to bol samec. No. A potom neviem, tak je polovník, tak Adam si poradil. Vidíš, a to ma nenapadlo tak, ak mal tú nádrž, lebo ja som rozmýšľal, že kurva, kde táto vidra sa tuto trepe, veď hovorím, tam má vodu, prečo by tu išla? Tak možno, že za tou jeho nádržou tam chodili. Pravda, že tam mal. A to som ja nevedel, lebo ešte... A odemal tam, keby tam, lebo... To vláni... No, nič. Nepozvali nás tento rok, alebo nám nepovedali. Zrácej na hlavu. Nepovedali nám. No, čo už sa neposereme. Tiež tak myslím. Tu sme vpredu, je tri. Tohle to nažem a ten prvú skruž daj dnu. Nie sú. Nie sú. Váženie po druhom kole. Padajú vedľa. Tú skruž vždycky prvú nechaj voľnú, tu do toho daj a tak. 2,5 kg. Hovorím, teraz budeš mať svaly jak Rambo. Hej. Hej. 10 750. Yes! Úha. Pekne. Pekne. Každý by to zachytal. Políte, tak by som ukončil tento pretek. V prvom rade by som sa chcel, nebálte sa, v prvom rade by som sa chcel poďakovať všetkým, ktorí ste sa zúčastnili, či už hosťov zo Žiaru nad Hlavou, alebo aj z Krtíža, ktorí urobili tento pretek naozaj pekným a myslím si, že budete mať aj dobré zážitky. Pristúpime, aby som veľa nerečnil a ešte vám chcem poďakovať za disciplinovanosť a takú fair play športové správanie. Tá váha nám trošku tam zahaprovala, ale myslím si, že to nebude taký problém, lebo on má digitálnu tabulisku, takže pristúpim k deťom v prvom rade. Ešte skôr, ako sa rozídeme, by sa vás chcel všetkých pozvať na toho slunčeka amerického domu, tak by dostali ste tie nejaké propozície. Tam je to bezplatné, keď prídete, keď nie.
takže tam si tiež zachytáte, lebo tam je dosť plevelý a ten súček americký, neviem, či to poznáte, chceme tam trošku vychytať, ak sa podarí. Viem, pána diplom, pán Sámel to pozná, a ostatní všetci aj púšťania. Takže 3 skupiny vyhodnotili najprv deti. Mali sme len 2 deti, ktoré sa zúčastnili pretekov. Vyhral ich, na druhom mieste sa umiestnil Makši Ondrej. Celkom nachycal 7350 za 2 kola. No a na prvom mieste sa umiestnil aj v prvom, aj v druhom kole Ceviani Karol, ktorý nachytal 11 050. Blahoželám. U dospelých, postavte sa tu, aby sme potom nejaké foto spravili. U dospelých sa na 5. od 5. miesta budem čítať. Na 5. mieste sa umiestnil Marcinek Ján. Marcinek Ján. Ďakujem. Celkový počet bolo 10. Každému borovičku. A chytil si dokopy 16 600. Na 4. mieste sa umiestnil Kubička Lukáš. Celkovým počtom 7,5 boda. A Cips bodov si nahral dokopy 20 150. Gratulujem. Na 3. mieste sa umiestnil Repa Robert, ktorý za 2 kola chytil spolu 21 900, ale druhé kolo mal veľmi dobre. Tam bol prvý, 17 650, blahoželám. Na druhom mieste sa umiestnil Demčák Michal, ale vyhral len na Cips body. Umiestnenie bolo 5. O 1500 Cips bodov si vyhral nad pánom Sámelom, ktorý sa stal víťazom dnešného preteku. Celkový nachytal 20